Guys, what's up? Nachádzam sa tu s Peťkom Baťaným. Čauko. Čaute, ahoj. Takzvaný Maroško z profesionálov. A padaj! Šimko, ale zmizni! A ideme si ohodnotiť tier list slovenských seriálov. Strašne sa na to teším. Poďme sa do toho pustiť. No Peťko, máme tu hneď ako prvé legendárnu klasiku, ktorom si dokonca aj ty hral, takzvané Muff Story. Víš čo si ty si živý kop? Áno, Muff Story, no to všetci ma doteraz volajú banán, no tak som banán. Je to fajn, aspoň vedia, že som to ja. Jak by si to hodnotil? No, ja si myslím, že to bola veľmi dobrá práca, mňa to celku bavilo. Vidím, že ľudia to doteraz stále pozerajú, čo som prekvapený, takže... Máš nejakú aj z natáčania, nejakú spomienku, nejakú No, veľa. Robili sme takú jednu scénku, kde v podstate môj kolega Peter Sklár sedel a bol celý zafáčovaný, lebo akože ho dobili a ja neviem, čo už to tam bolo. Okay. A tak sedel celý akože v sádre, no a mal komunikovať za takým dlhým stolom so svojou pipinkou. On jak tam sedel, nie, tak ja som mu mal krajať steak a krmiť ho a medzi tým mal bežať dialog. No a mňa bavilo, vieš, čo ma najviac bavilo, že som krajal ten steak a keď on rozprával, ťažko sa hercovi vôbec rozpráva, keď máš plné ústa. Tak ja som tie kusy takto nakrajal, dal som do úst, potom druhý kus a tretí kus a veľmi hovoril. Áno, a stále musel hovoriť a potom už nemal také bačky, tak som mu to už takto cez kútik tlačil to mäso a stále sa snažil rozprávať a išlo to. A mne to prišlo strašne smiešné, lebo on sa snažil prosto to natočiť. A ja neviem, ja som tam vybuchol, neskonale som sa musel smiať. My keď sme točili, tak vždy bolo na stole, sme mali tie jedacie také scény, vieš. A to bol furt segedína knedla. To, čo sme jedli, akože kvázi, najprv sme sa tvárili, že akože jeme, no to režisér. Prosím vás pekne, že ako vidím, jedzte ten segedín poriadne. No tak sme jedli, ládovali sa. Dobre, OK, ideme na ďalší záber. Za nami už stál takto človek, mal takú tú naberačku a už len, vieš, si videl, jak to takto nahazoval na tanier a my sme išli. A potom zrazu ďalší sa pomýlil a znova sa dokladal segedín, vieš. No, lenže keď už sa posledný pomýlil, neviem koľkýkrát, to bolo snad 6. 7. krát, tak ja som chytil nervy a vedel som, že nejde kamera. A začal som si robiť svoje, začal som si robiť prdel. No a režisér, toč to. No, on to samozrejme natočil a to máte možnosť vidieť na sociálnych sieťach, kde tam položím takto búchačku a začnem svoje hovoriť. Muff Story musí byť určite legenda. To sa proste inak nemôže Ďakujem ani dať. a to som rád. Horná dolná. To je vozítko, dobrý, to je vozítko, čo? A ideme do niečo, tom si nehral, ne? Tom som nehral, mal som hrať, ale vzhľadom k tomu, že... Ty budeš vo všetkom v tomto pomaly. Nie, to asi nie. Hornej dolnej som mal hrať, ale žiaľ Bohu, televízia konkurenčná ponúkla príležitosť. Nie. Urobiť vlastný tento seriál, ktorý sa volal Kolaps. No a tak som nakoniec nenastúpil do tohto veľmi úspešného vlaku a myslím si, že to bol veľký počin televízie Markíza. Áno. Kam to dáme? Ja by som dal asi, že stojí to za to. Áno, dajme, stojí to za to. Som za, určite. Lebo veľmi veľa ľudí to má rado. Takže prečo nie? Paneláčik. Zožer si ju. Panelák je kultovka, no, celkom. Tá bola v období Muff Story, ne? Áno, a tam som si tiež zahral. Fakt? Áno, v paneláku. Toto je správne, že si v tomto videu. Tier list presne o seriáloch a 90% toho budeš proste. Takže tam som si tiež zahral. Hral som tam banána, ktorý prišiel vypalovať tam... Aj tam bol banán? Áno, prišiel vypalovať toho hlavného ekonóma, či chalaňa, ktorý tam zarába veľké peniaze. Vedeli využiť jednu vec. Ak si bol dobrý, povedzme, mal si scénár, samozrejme, ale keď si trošku vedel improvizovať a cítil si to prostredie v tom danom obraze, vedel si, no, tak to mohlo byť zaujímavé a krásne sa to prepájalo. Niekedy to bolo vtipné, oživovalo to a posúvalo to ďalej. No a zrazu to bolo, že ťa vidia aj tam a henca. Áno, takže panelák stojí to za to. Bol to daily seriál. Tak dáme, stojí to za to, dobre. Dáme tak. No, ideme Peťko, k rodinným prípadom. Tak, toto je môj priateľ Bráňo. Čože? No, rodinné prípady.
Nikdy nemalo vzniknúť. Vieš čo, takto. Ja sa k tomu skúsim ešte vyjadriť. Rodinné prípady sú zaujímavé z toho titulu, že celý ten Príbeh? či príbeh alebo projekt sa približuje tým ľuďom, ktorí nie sú nároční ako diváci. OK. A poviem prečo. Pretože tá kamera je veľmi jednoduchá. Nie sú tam nejaké extra strihy. Ten scenár tiež. Nehľadajú tam... práve, že ten scenár by som až tak celkom Nehanil? OK. Potom tie reakcie nehercov, lebo sú tam aj herci a potom sú neherci. Áno. A ich reakcie. Ona prišla za mnou. Povedala, že ma miluje. Ale ja sám som nevedel v tej chvíli, čo mám povedať. U nás vznikla nový spôsob hrania, prejavu. Tak prečo nie celku? No neurazí, dajme to tam. Neurazí? Neurazí, daj to tam. Ja by som dal nikdy nemal, takže raz stačil, dáme stred. Dajme neurazí. Dáme stred, ty by si dal neurazí a nikdy nemalo vzniknúť, tak tým pádom musí byť Dobre, kompromis. stred. Áno, máš pravdu. Musí byť kompromis. Dobre, super. Som úplne za. Nové bývanie. Zdalo sa nám, že tento typ sedačky je tu najlepší proste, aby si sa... už je jak doma. Vládko, počúvaj ma, to je týpek, ktorý nemá chybu. Taký veľký záujem je o tie jeho relácie a presne aj to nové bývanie. Ty si nevieš predstaviť, ale to je tak vyčerpávajúce a to je to, prečo to hovorím. Ja nehaním, lebo ja mám Vládka veľmi rád, ale musím ti povedať, že zatiaľ to nikto tak dobre nerobí ako on. Takže toto stojí za to. Dáme stojí za to? Určite áno. Okay. To je pecka, no. No, ideme 5 proti 5. Takzvané OG. Andrejko Bičan. No, ten býval tu v Bratislave nedaleko, na Šancovej. Máš nejakú vtipnú príhodu? Veľa. Tak daj nejakú top. Veľa. Akože Andrej je jedna elektrická myš. Ja to dám zatiaľ do legendy, lebo 5 proti 5 áno, daj do legendy. Daj to do legendy. Andrej Bičan je môj veľmi dlhoročný kamarát, myslím si, veľmi dobrý kamarát. 5 proti 5, ja mám pocit, že to je taká legendárna záležitosť, že žiaden iný projekt netrval tak dlho od tej 18. 19. hodiny, čo bol v telke. Áno, nič. áno. To už podľa mňa neprekoná. Už podľa mňa nepríde presne. Nič ako keby lepšie v tomto. Čo ale určite také geniálne není, tak sú Nákupné maniačky. Pretože za mňa, presne ako Marian povedal, toto je najkomplexnejší a najpremyslenejší outfit. Akože, ja som vždy miloval tie sekvencie, keď tam tí stylisti nadávali. Nákupné maniačky. Zle? U mňa. Nikdy nemalo vzniknúť, hej? Tam boli aj muži, pozor. Bola aj sekvencia Nákupní maniaci. To neviem, či si vedel. Ja mám na to takú guilty pleasure, neviem, akože ja to mám strašne rád, že to som vždy kúkal po škole, keď som došiel domov a vždy som sa smial na tom, jak tí stylisti proste kýdajú na tých ľudí, čo tam sú, ale akože, jak Mama ožeň ma, podobné. Áno. A Mama ožeň ma bol celku dobrý projekt, pretože tam sa mohli ľudia nájsť. Máme to tu. A potom ešte aj Bučkovci. Kámo, to boli projekty, ktoré zabíjajú ešte doteraz a naozaj stoja za to. Áno. Ale Nákupné maniačky... Musíme na to odpovedať, hej? Bum. Tak, dobre, už je to tam. Susedia. Susedia podľa mňa boli na tú svoju dobu, keď začali boli brutálni. Jak vy. Áno, oni trošku skôr začali. Áno, čiže Susedia, áno, to je niečo, čo si myslím, že ľudia majú radi a nemusíme to ani riešiť. Vieš čo, to je otázka zvyku. Všetkého. A je to už trošku nové a tak ďalej, je to iné, no. Ale keď tí fanúšikovia skalní si na to prídu a ostatní sa pomaličky k obrazovkám pridajú. No, ideme ďalej. Súdna sieň. Všetky závažné spory, ktoré si žiadajú spravodlivý súd. Aj tam som hral. No, zase Banána odsúdili v súdnej sieni a potom tam boli ešte aj silvestrovské vstupy a kadečo. Bolo to zábavné a celku ma to bavilo. Okay. A súdna sieň, prosím vás ľudia, keď pozeráte súdnu sieň, neberte si z toho právne akési poradenstvo, pretože naozaj všetko je tam výrazne inak ako na súdoch. Takže na to sa môžete pozerať len tak, akože je to seriál, ktorý je robený pre vás, aby ste mali... Recesia trošičku. Áno, aby ste z toho mali nejaký dojem. Takže dajme... Ja by som dal do neurázy. No áno, asi. tak, to je také určite. proste, čo šlo v telke, si povedal, že OK. No, presne. Kutie Lezero. Ja za mňa... Tam bol sci-fi, super.
Ja sa priznám, že ja som to moc nepozeral, takže Ne. ani by som to nemal hodnotiť teraz. Ja som to videl. Vieš? To bolo kvázi ako keby za mňa susedia zvyšu, úprimne. Že No to, tak. Že to podľa mňa Daj hodnotenie za nás. raz stačilo. To kutile zoro. Susedské prípady. To sme ako pri To je tom to isté. istom ako tam. Ale v rúžovom. No tak to susedské prípady daj presne raz stačilo. Ale vždy sú ľudia, že buď susedské, alebo rodina, alebo policajné. Že čo z toho vieš? No tak určite radšej tie susedské prípady, aj tie Rodina. prípady rodinné, Ako policajné. ako tie policajné. Policajné Tie boli, prišli, tam si pamätám, že tam bol pán Tatárka. Takéto, vieš, to je už úplne... Nevadí, ideme ďalej. Naši. Nerušíme? Nie, nech sa páči, poďte ďalej. Povedali naši vašim, to si videl vôbec? Vieš čo, pár Momentov. pár dielov som videl, ako podľa mňa dobre, ale nemal Mhm. som už ďalej dôvod sledovať, lebo som mal veľa práce, takže Hej. ako to je veľmi slušná oddychovka. Je a hlavne akože za mňa bolo zaujímavé, že si vybrali smer, že tam není žiadne dievča ako z dcer, vieš, že všetko iba traja chalani a vedeli to dobre zahrať. No. A podľa mňa, akože tie herecké výkony brutálne, rodina, fajn, Jo. učesané to bolo veľmi fajn. Dobre, môže byť, ja by som to dal. Stojí za to, ja by som Stojí dal, za no. to, daj. Naši stojí boli za fajn, to. naši Áno. boli fajn. No, Maroško, ideme do legendárneho, toto proste, tu samozrejme, že nikdy nemalo vzniknúť, ale toto je za mňa najväčší kentus, aký kedy bol. Toto je legenda, toto je to Ale najlepšie, čo na prečo, keď Slovensku- máš taký názor, kľudne si ho... Toto má taký presah, že vy ste mali, že Šaňo Pin a tam je, že Áno. aj Šaňa Pin, že absolútne, Áno. že CTRL-C, CTRL-V. Áno. Možno tí Česi urobili chybu v jednej veci, že najprv pustili slovenské nejaké diely a potom sa rozhodli, že pustia českú verziu. No a keď si už ľudia zvyknú na tú slovensku, tak určite nebudú chcieť už potom niečo iné. Jasné. Takže pochopili, že tá výroba nemá zmysel, tak to nechali tak a púšťali len tú slovenskú verziu. A s tým mám teda naozaj pekné skúsenosti aj v Čechách. Napríklad v Prahe sme zažili takú vec, s Petrom Sklárom sme mali predstavenie a teda aj s kolegovcami samozrejme. On šoféroval, ja som sedel ako prísediaci tuto tomu šoférovi a do nás na križovatke nabúrala taká pani. Ostala taká úplne vystresovaná, že pro Boha, ja som to nechcela a toto neviem. Kľúč, ak prídu policajti, dáme to do poriadku, ona úplne zúfala. Došli policajti, tak začali spisovať všetky tie škody, nehoda, bla bla. Zrazu policajt, že ale pane kolego, co tady děláte? Tak hneď ako pane kolego. A tá pani sa normálne zosunula. Tak ja ešte nabourala do policistu. To snad ne pro pana Boha. No takže takéto veci, hej. A ja hovorím, nie, ja som len televízny policajt, nie, kľud, nič sa nedie. Z Mavstory si tam len ty, nie? Adriana Kronerová. Áno, z Mavstory som tam iba ja. Lebo ľudia to tak strašne porovnávajú vlastne, ale pritom ten casting je úplne iný, dá sa povedať. Iba ty si tam vlastne jediný. Ale to bolo tak, že sa tam niekedy Ako prepájali sa tie veci. boli Áno, áno, prelínačky, áno, že áno, tam áno. napríklad Maroško Bananek tam bol, svojho áno. brata zatkol, potom mama ho chcela vyslobodiť aj Ešte z jednu pipinov a otázku tak. sa chcem spýtať. Rozmýšľali ste niekedy nad tým, že sa tam tá rúženka naozaj objaví? Nie, Vždy ona to sa bolo- nikdy nemôže nesmie. objaviť, ja ti to poviem prečo. Aby si ľudia predstavili, jasné. Áno, Tak, áno. Každý Jo. má svoju predstavu a tam to skončí a basta. Každý má svoju ruženku tu v hlave, takže to je najlepšie. Absolútna legenda. A to je Dobre. asi všetko z týchto. Tie ostatné sú už také lacnotky. aby som Ale to prečo? zapal. Poďme. Mne sa tu páči napríklad život po farme nie, ale farma áno. Farmu? Máš Áno. rád? Farma je úžasná, pretože odkrýva neskutočne charaktery tých jednotlivých ľudí. Ich správanie, neuveriteľné, vieš, lebo ty v tých ťažkých situáciách máš možnosť vidieť, ako sa Áno, kto ale správa. to je aj Survivor. A zober si, že Ale Survivor ten si... nie, ten mi príde ako taký... Toto je surovšie, lebo je to autentickejšie. Myslíš? No určite. Tak ja som sa bavil s takým Gogom, ktorý bol v prvej sérii a oni tam fakt že spali, že úplne, že na ničom. Áno, ale to je nič, súťaž, že chápeš? To je nič. súťaž. Kdežto OK. tu tí ľudia, ako sa zobudia ráno, Musia tak spolupracovať. musia pracovať. A pri práci najskôr vidíš, kto sa ako správa. Potom vidíš, ako zabudnú pri tej práci, že tam aj tie kamery sú. Takže tí ľudia prestávajú vnímať kamery a tie A odkrývajú charaktery... sa. Áno, krásne sa
odkrývajú a ty máš možnosť Šiel by si do vidieť. toho niekedy? Vieš čo, možno áno. Mňa zavolali minulý rok inak do farmy. Hej, Mhm. možno áno. Ja by som to, čuduj sa svete, dal, stojí to za to. Stojí to za to? Áno, ja by som to dal tam, normálne farmu by som dal, stojí to za Pre teba to. najlepšia reality show. Áno, áno, jedna veľmi dobrých. Poďme teda ale výborné. uzavrieť týmto, všimol som si tu, keď sme pri tej reality show, mám tu na rúžu pre nevestu. Ahojte, volám sa Mercedes. Som Nelly, mám 21 rokov. Volám sa Michaela. Kam by si to dal? Vieš, tieto veci veľmi rád sledujem z jednoduchého dôvodu, lebo kámo, tam sa tie charaktery tých žien tak odkrývajú, tam všetky prídu ako princezne na bielom koni a po 3. dieli vidíš tie najväčšie... Intrigy. Áno, intrigy, To som- správne. A to sme povedali veľmi citlivo, podotýkam veľmi, pretože tie narážky jedna na druhu a tam vidím, ako ženy si dokážu, človek povie dobré ráno, každá jedna žena, teda čas výnimkám, ale tých asi nebude veľa, z toho dobrého rána dokážu vyvodiť 500 000 ďalších iných výsledkov. Takže vlastne tu máme možnosť vidieť to myslenie, nehovorím všetkých žien, iba nejakej vzorky, ktorá sa tam objaví. Vieš, ľudia sú smiešní, alebo niektorí ľudia, sú veľmi smiešní v jednej veci. Oni si myslia, že keď vstúpia do takéhoto seriálu, alebo ako to nazvať, reality show, že to ich nejak zviditeľní a to im zostáva natrvalo. Nie, ľudia nie sú blbí, toto nie je hodnota, To nie sú profesionáli. ktorú si zanechá človek v hlave. Ja by som dal, že asi, ja by som to premenoval, že 3-krát stačilo. Dobre, jasné. Rúža- Čo tam rúža máš stačí. ešte? Ešte by som sa pozrel. Tento projekt na nože. Na nože chceš, OK. Tu ide o tom, aby sme vyložili karty na stôl, aby prišlo k nejakej výmene, debate o tom, čo si myslíte vy, čo si myslí on. Áno, To a ľudia ten milujú. dám nie Legendy? legendu, ale stojí to za to. Pán Nováčik je legenda za mňa ako človek. Áno, to beriem. Akože ide mu to dosť dobre. Dal by som to možno, že aj pred nové daj bývanie. to ešte. Pre pán Novák? Úplne. OK. Tak, toto je Akože pre ja mňa. mám pocit, že to je za posledné roky, čo Markíza spravil to najlepšie. Úplne. A poviem ti, Nie? že tento človek, úžasný prístup, určite sú za tým aj psychológovia. A ja musím povedať, že vďaka tomuto má šancu naše reštaurácie gastro sa posunúť výrazne dopredu. Ja toto pozerám a týmto ho pozdravujem. A držím palce, A fakt, hlavne mám vážne. pocit, že to je jedna z malých tých vecí, čo tu je, čo reálne ľuďom pomáhaš. Ja vás obdivujem, mladý pán. No, Ja vás obdivujem, skutočne, pretože do niektorých by som ani nevliezol, nie to ešte ochutnal. Takže ja osobne, mladý pán, ďakujem. Guys, díky moc, že ste sledovali toto videjko spoločne s Bananom, tetou Margit, Maroškom A s Načím. úžasným chalaniskom Peťom, ktorého mám úprimne rád. Guys, pokiaľ by ste chceli, aby mal Peťo niečo také, čo mám tam vzadu, tak mu choďte dať odber. Choďte ho sledovať. Díky moc, že ste sledovali toto video. Bude veľmi veľa ďalších videí. Tešte sa na napríklad ďalší tier list. Dajte mi vedieť do komentárov, aký tier list by ste chceli vidieť ďalej. Vždy s nejakým špeciálnym hosťom. A Bananík, díky moc, že si tu bol. Veľmi rád, kamo. Veľmi rád. Užijte deň. Čaute.